No čo, mrňa spuchnutá? Premýšľaš? Bilancuješ? Uvažuješ, čo? Starý rok na hovno, nový ešte vácej. Tešíš sa? Skákaš jak gumená lopta, čo? Konečne nadišla tá chvíľa. Konečne nadišiel ten čas, keď do seba môžeš ládovať všetko. Však ani papeky nemôže mrnčať. Však je Silvester, tak to sa môže, čo, moja, čo? Chlebíčky, rohlíčky, vidličky. Necháš to, decko? Však ty si schopná pustiť sa aj do svojich. A nehambí sa. A ty máš všetky 4 pokope. Vyšla si na dvorček. Nasnežilo ti na gebulu a už ti šťastné deti pchali mrkvu medzi oči, čo si mysleli, že došel snehulák. Čo? Celá rodina má depku, lebo neprešiel ani prvý svátek vánoční a už si do seba ládovala vánočný stromček aj s guláma, lebo ti došiel šalát. Však zelená jak zelená, čo sa budeš ondiť. A ty už si také hevedo, že ti nestačí len jeden kapor. Musíš ísť okolo trhov. Hodila si tam rybičku do kade z kapráma a o 30 sekúnd vypredané. Tak toto nemica. Myslíš, že sa tu papeky jančí, lebo sa jej chce? No nechce. Tebe nevadí, že tu papeky huláka celý rok? Nevadí ti to? Není ti papeky tak trochu ľúto, ne? Ne? No tak, migaj z gauča a tu sa bude tancovať disco dance. Meky, feky a ideš. Mám tu pri formi škúli oko, jak dignutá Mika bokom. Sexy som jak Madonna, vypadám jak 2 gibona. Nevadí, však je Silvester. A ideš. A meky. A feky. A pos. A do rytmu. A ideš. A makala. A ideš. A dej. Ty. A ideš. A meky. A feky. A poza. No čo, Misa? Už chápeš? Víš, čo ti chcem povedať, čo? Miluj blížneho svojho. A neže! Meky, jak udebil. Ty a s odstupom času, ty ako hodnotíš ten pobyt vo vile, vo vyholenom Malom Bobrovi? Jakože fajn už je to také, fajn to bolo, len tam ako som celý čas intenzívne myslela na môjho Ferryho. Jako to bol môj chlapec, s ktorým som prežila 6 hodín predtým, než som nastúpila do vily. Aj takže on ti tam chýbal vlastne vo vile? No jakože ne. No, ale akože nie. No, akože mne nechýbal on, ale mne chýbali tie rifle, sa mi strašne na ňom páčili. Ja by som strašne chcela byť chlap, potom by som si tie rifle kúpila. Takže akože tie chvíle s ním prežité, s tým Ferrym, to ti vlastne tak chýbalo, rifle a tie chvíle, hej? Ne. Tak teda, čo ti tam najviac prekážalo vo vile? Že som sa tam nemohla po vile celej premávať hola. Ale veď si sa tam premávala hola. No veď to, ale že som sa tam nemohla akože premávať hola. Čo teda urobíš s tými peniazmi, ktoré si vyhrala? No, takže polovicu ako dám mamine, polovicu otcovi, lebo on má problém s počítačmi a polovicu si nechám. Takže sa podelíš vlastne, tak to je šľachetné, no? No, vlastne sa podelím a ešte dám časť ako veľkú časť peňazí deťom, ktoré to naozaj potrebujú. To je pekné, to je pekné. A to sú ktoré, aké deti? Neviem.
No ale ako im to chceš dať teda, keď nevieš, aké sú to deti? Dobre, tak im nedám nič. Fú, to mi odľahlo. A my sa teraz len na malú chvíľočku odlúčime. Ináč nemám maďarský prízvuk. Ne. Fajn. Náš René Vosička sa stretol s Mečiarom, aby si prešli spolu pár krokov. Pre tých, ktorí nevedia, o čom teraz hovorím, Mečiar je odborníkom na správnu chôdzu a kroky. Preto ho Vosička otravoval. A toť, tak si to pustíme. Ja som si minule pustila plyn. Ale potom som ho vypla. To je otrasné niečo. Hovorím si niečo! No takto isto na mňa zakričal raz jeden čašník v šali a on mal melier na hlave a on vôbec nemal čierne vlasy. Kedy mám urobiť ten striptease? Kde bolo, tam bolo, bola raz jedna krajina. Rusko. I tam Ivan krásnu Varvaru našiel. Musel prejsť rôznymi skúškami, až ju oslobodil zo zajatia silného čara. A keď sa mu to podarilo a chodili spolu asi 5 rokov, prišiel jeho veľký deň. Ó, krásna Varvara, srdce moje, svetlo mojich očí, servilnosť tvojej rodiny. Nadišiel konečne čas, aby sme náš vzťah na veky vekov spečatili. A tak sa ťa teraz, Varvara, pýtam. Nože si ma vezmi? Ne. A tak žili šťastne až do konca života. Ale zdravím, pán Mordár. No, zdravím. Zdravím, Pinda. To je ten reportér? A prečo nemáte hlavu nakrivo? Odkedy ma začali paradovať, tak som sa trošku uvedomil. Na čo mne nikto neprinesie šampanské? Čo chceš? Šampanské. Ešte raz ma takto preženieš, tak sa neudržím! Nevieš povedať naraz! Trochu agresívny mladý muž, nie? No presne, ja som mala raz takého v posteli a on bol strašne šikovný, lebo som dosiahla za 2 minúty 3-krát organizmus. Pinda, organizmus máš len jeden. Snad ja viem, koľko mám organizmusov za 2 minúty, ne? Pán kolega, vám by som sa chcel v podstate poďakovať a vyjadriť presvedčenie, že sa naďalej budeme stretávať na chodbách tejto budovy, aj keď tu teda nič nie je isté. Kde máte kolegynku? Hargašovu? Tá je u kaderníka. No, tak to si radšej pustíme niečo úplne iné. Striptease?